Vítajte v mojej kuchyni. Dnes vám ponúknem jeden tradičný recept Ligúrie, a to slanú rýžovú tortu. Budeme potrebovať za misku rýže, približne trojnásobné množstvo mlieka, menšiu misku strúhaného talianskeho parmezánu, 3 vajíčka, majoránku, soľ, strúčik cesnaku, olivový olej a jedno balenie lístkového cesna. Rýžu sme uvarili v mlieku a teraz k nej popridávame ostatné ingrediencie. Vyšľaháme vajíčka spolu s pretlačeným cesnakom, a pridáme k rýži. Takisto syr, soľ v dostatočnom množstve, lebo som ju nepoužila pri varení rýži. Hojné množstvo majoránky a takisto olivový olej. A dobre, dokončíme našu prípravu torty. Lístkové cesto rozbalíme. Tak. Ja ho vyvalkám, ale iba z toho dôvodu, aby som ho prispôsobila k forme plechu. Takže trochu ho natiahnem do šírky. Začne to dobre. Vyfoderujeme náš plech. Dopicháme uličkou a presunieme na ne rýžu so všetkými svojimi ingredienciami. Dobre vytlačíme, polejeme ešte trošku oleja. Aj cesto, ktoré nám pretrča, môžeme zahnúť. Dáme piecť do rúry na 200 stupňov Celzia približne pol hodiny. Naša slaná rýžová torta je hotová, je upečená. My zostávame len zaprieť vám dobrú chuť. Hotovo. A do toho